Príhodné slovo čitačom ruského slova, ali i všetkým Rusnácom z nahody šveta uputil predsedateľ Nacionálneho sovitu Rusnácov Borislav Sakač a Ďura Láčak u svojim tekstu vyznačil do prinošenja Rusnácov u rozvoju Nového Sadu, kotri tohoročni domašnji centralnej preslavie. Týždňovník ponúka i rezultáty otrimaného referendumu i zvit zo švetočného odkrivania spomen ploči na Grašalkovičovej paláti u Zombore, ze 17. januára 1751 roku podpísaný dekret o naseľovanju Rusnácov na tedišnju Veľkú Pustaru. Produkovateľ cukrovej cvikly zo Skocúra Boris Medješi u rubriky Ekonomija dáva svoje uvedzenje prešloročnej sezóny. Kultúra i prosvita píše o tým, jak preslavený Deň Rusnácov u Keresturskej ovodi i školi, jak i o prehlašenju Nového Sadu za Európsku prestolnicu kultúry u 2022 roku i o ročnej skupštini KPD DOK zo Skocúra. Na bokoch duchovného života priznačené jak preslavené bohojavljanje u Kocúrskej parochiji i Dzecinski kucik u Keresture. Na bokoch rubriky Ľudze, roky, život môž prečítať spiate predĺženje feľtónu z nahody 40 ročnici odzeljenja za rusinistiku na Filozofskom fakultetu u Novim Sadze, a na sportu prenešena atmosfera zo Rusinovovo balu i dati zvit zo zročnej skupštini Sportskого združenja sportskih baviskov Jaša Bakov. Na ostatnich dvoch bokoch, jak čitače už zvykli, nachodziš rubrika s receptami horúci tepši, a jak dodatok vyšla Dom i familia.